Čau čau, no a dneska už pokračujem, druhá epizóda je toto a môžeme ísť. Aha, nová úroveň. Dáme si S, zvýšiť úroveň, to je alchýmia, odhaľovanie tajov. Čo tak, kovarst. No, neviem, čo také by som si dal, že dobré, skoro odhaľovanie tajov. Skryté dvere sa o, o, ale, Chcem to mať tak vyvážené, že najednou budem mať až úplne mistrovské, tak, a nech to má tak vyvážené. Dám si asi alchýmiu potvrdiť a vyberáme si zručná obrana, harpúna. Ja si dám najviac na meč, a ne. Tak, nech to také vyvážené. Alebo, no, dám všetko na túto. Úkoly, enter. Zasvetlen pravomoci, dobre. Tak môžeme ísť pokračovať. Sice meč, keby mám aspoň trocha lepší meč. Ja som si tedy dal dovednosť, že meč, ale preto, keby mám silnejší meč, tak to budem používať. Fakt. Dám si a to je. Nedá sa porknúť, lebo to nemám ešte akože prezreté. Teraz pôjdeme za tým bodom, čo to tam je. A tuším 50. Keby mám väčšiu alchýmiu, tak myslím tí dovednosti. Väčšie. Ahoj, ja som Overuset. Budem to preklikávať, dobre. Lebo to by sme tu boli dlho. Ale ja čo mi pomôže. Ďalší gadžovia. Dobre, F-ko. A ja nechcem X-ko. Vstup do módu oplaty, áno, ale ježiš. A musí to byť, však ja by som ich porazil aj tak. F-ko. Tento tutoriál na začiatku neznášam, lebo ten je najhorší. Díky ho najde zabité veľký buk. Ľavé tlačítko, myšina. A ideme za ním. Čože? Čo si zač? Jak sa mu trasú ruky? Aha, osud. 10 poškozený boji na dálku a na dálku sa není dobrý s lukom. Proti úzvu. Rváč na blízko, toto je, no toto je lepšie to rváč.
No, rováča si dám F-ko. Potvrdiť. Mapa byla aktualizovaná. Teraz určite by som sa tu vedel aj portnúť. Aha, rýchle cestovanie. Uložíme. Tak. Neviem, asi tieto aj kameny takto mám použiť. Pozrieme si, čo sme dostali. Zbroj. Ktorý je lepší, že to skoro... Á, tento. Tento má požiadavky, obratnosť. A že to ešte nechám si... No, tento si dám brezový. Tak. Čo je? Čo je bráno ploštíčik? Ploštíčník. Takže tu... No, preto to aj trocha poznám, lebo som kúkal anglickú sériu tohoto. A už viem akože aj... To čo nejde zabiť. To už by bol dávno mŕtvy. Aha, už je. Když nemá. No, slípka. Tak. Hudbu som nechcel pustiť, lebo budú problémy s autorskými právami, určite. Preto ale rád by som tu mal aj pustenú hudbu. Takže ja mám ísť tuším inde. Tady to. Dáme si M-ko, mapu. Ale no tam teda máme ísť. Dobre, šprintuje. Sorry, ak počujete klávesnicu, ako mágam Enter a tak. No, Enter, medzerník. Ešte. Bum. Čo má akú... 13 zlata. Dáme si porovnať 16. A berem. Porovnať 3. Naberem. Inventár. Zbroj. Dáme si toto nové a to staré zahodíme. Tak. No, dobre. Môžeme ísť ďalej. Uložím si to. Čo to je za príšerka. A ďalší kamen. Ja asi som v boji preto. A to sa tuším ani v boji nedá ukladať. Áno, bol som v boji. Pekne odložíme. Zabijeme týchto Bolgardov. No, pekný pokoj. Je to tam, chlapci. Porovnať. Aký silný. To nie až tak moc, ale lepší, čo máme.
Takto. Pekne šťalý železný okrem rukavíc. Dáme šprinty a ideme. Chudákovi, čo sa stalo? Čo sa... Pomohu ti. A to len tak si... No teraz... Nevadí, idem hentých zabitých kretov. To však to je hned po ceste kúsek. To mi nezaškodí pár, asi títo. Tak dáme F5 a tu sú... Ježiš, to čo za silných tu je. Ešte ma tu zabijú. Čo tomu to ani neubralo? Fú, dobré, že som si doplnil život. A ešte pár rán. Tak, je to tam... Ako vždy, Overuset vyhrá. Ježiš, ďalší títo škreti. Martite vás by som mi hodil. A hodil meč. Ježiš, čo som slepý. No zajtra, no sobotu nebudem natáčať, dnes je útorok, lebo budem preč, momentálne tu nebudem. Sobotu. Možno piatok alebo sobotu. Tak uložíme. A ideme za tým ujcom. No tak, pomohol som a dúfam, že mám ten istý. Zasvetlím toto. Áno, toto sem. Aha, takto. No môžeme ísť na výpravu. Takže je to fakt super hra. Také epické všetko a bombové proste. Čo je ježiš. To čo je? Ježiš, to koľko ich tu nabehlo. Pane Bože, však tí ma zabijú. Tí ma spucujú, raz, dva. Fú, to bolo dobré. Ježiš, ja si radšej dám meč. Zbranie primárny. No ideš. Dobre. Uhol som sa. Ježiš more, to koľko ich tu je? Asi v tomto diele iba budem týchto lukov tu zabíjať. Nová úroveň. Dvojka.
Dá si asi kovárstvo, áno, kovárstvo. To sa hodí. No tak, to a Billy, jeden bod si dám na štít. Nie, to je keď budem dvojka až tak level. Predmety, súprava. Toto sa fakt oplatí. To je čo, no čo? Ježiš. Ja viem. To je ten vak, že kde máte prísady. Však tam bolo aj napísané vak s prísadami. A tento diel už natáčam hneď, ak som natáčil ten prvý. Lebo mi to nedalo, som to musel hrať. Aha, dobre, po systemsky M, Enter. Áno, vieme. Ako vidíte, mám menolka. Ja som Overuset. Otvoríme dvere. Čo sa mu stalo chudákovi? Zabila z Ardena. Odkud mi znáš? Čo teraz si intrižoval? S Agartlem. Jak sa to stalo? Sorry, mám zlú streličku, preto mám druhú, mi vyrezga. Bože, sorry za to rozganie, lebo fakt už mi to leze aj na nervy. Tak ideme ven. Automaticky sa nám to uloží, ako ideme ven. Všetky si v modeloch, dobre. Tak do ďalšieho mesta ideme. Sem v delách. Zoberieme prísadu. Sných, to som aj čítal, že z tých prísad sa dá spraviť lektvar a také. Lektvory. Všelijaké. Tak pojíme sa na hlavnú cestu. A už ideme po hlavnej. Podľa mňa meč, lepšie je mať meč než veľkú palicu kúzelnú. Na meč už som zvyknutý, to už. Alebo klady, ježiš, jak som sa zlakol. Ježiš, to koľko ich tu je, však ti ma zabijú raz, dva. Ježiš, další veľký jaj, pane bože. Rýchlo, domů. Gamere, zeber mě domů. Ja tady nechci být. Alebo Timente. Ježišmária. Ježiš, to čo? Paučinu. Tak, tu máš, ja sa tam nebojím. Statočný overus. Dávaj porovnať. Posilujúc. No a díky, nechcem. Teraz na chvíľku stopnem. No som tu. Chcel som mi kýchnúť. A talisman na čo mi bude. No, máme meč nový, takže môžeme si ho dať. Takto. Konečne lepší meč. Konečne.
môžeme ísť za svetlom, ako to bolo v tej úlohe, za svetlem. Aha, ďalší kamen. No, dovie, čo to znamená, keď alebo títo kameny. Možno, že má to portovať na mape bude. 61 nalezený. Čo tu je? Ako som hovoril v prvom videu, toto je RPG hra. Beast. No, ako viete, už titulky som zapol, tak môžete aj čítať. Do čatu. Potopce. Aha, prízma stínu. Čo to je? Mám za tebou vlá. Čo zase, jaké jazykové kúry, ale čo to je, čo to je za hovadinu? Možno, že asi na lektvári všelijaké prísady. A zase tam. Potopica. A, regenerácia, dám si takú a sem pridať. Dám si toto. Potom pridám si takto. Tak, to mi za to bude stačiť. Aj tak ja moc money neminem, iba na ten blesk. Ten blesk je dobrý. To je taká výhoda. Daleko to, to už je kúsek. Hej, ďalšie to bublajúce, alebo čo to je. Dáme porovnať 10, 5. Berem dom. Tak, zbroj. Už skoro čali železný okrem rukavíc. Uložíme. Je to lepšie si ukladať, lebo ja, čo som videl aj pár takých, neže youtuberov, alebo čo to boli, to tiež točili, asi to ich volá, kto zabil, asi to neodležili a radšej to ukladám. Istota je istota. Železné, porovnať. Sice mám 28, ale čo to tam bolo písané, porovnať. Veľmi pomalá rýchlosť, průmerná rýchlosť, vysoká rýchlosť. Berem tam. Tak. Vlastne zbrane. Veľmi pomalé, to čo bude? Toto je také akurát průmerná rýchlosť, ale tak trošku dáme šprinty. Watcha. A len kada tam vylezem hore. Tuto, skúsim to oboplávať. Tady je to jeden. A tuto bolo, čo bolo. Všetko sa deje v tejto hre, lebo toto je taká hra. Všetko aj prísady. Jej, Pane Bože, to čo je? Doriti. On jaký je silný. No, ani ne. Watcho. Dobre, stačí kamarát. Už viem. Vždy miesto a zase další títo obrovia. Wow, lebo on keby uderil. Ježiš. Tak. Hrubá bavlnená helma. Porovnať. Sice ja nemám nejakú. Ale bože, som sa mýlil. Ježiš. Marev som omylný. Som si doplnil manu a aj život. Lebo vo veľakých hrách Aircon sa otvára inventár. Tu je to kladivo.
Predmety spotrebné. Ja som si ju nevzal. Takto zbroj. Radovoloči silnejší, kvalita 74. A hentého, čo som kúkal, on mal okolo 300 alebo 400. A to je fú. A prečo už na začiatku musím už takých silných zabíjať, tých obrov? Asi tí až tak silní neboli, však tých som dal okolo na 4 na 5 rán. Počkajte, hneď sa vrátim, sorry za pauzu. No som tu. A čo tu je? Ježiš, ďalší. A nevadí, však toho dám. Ježiš, len on. Keď dám na... Bože. Ja tu len týchto blbých vlkov nechcem zabíjať. A rýchlo hentého obra. Ježiš, tento ho neví zabiť, čak ja ho dám. Bum, bum. Spadal jak hnilá hruška. Tak uložíme. No, tu je odločo. Sebrano vlákna sativy. Ideme ďalej, neviem čo to... Asi tuto to má byť. Místní mapa. Asi takto volá, čo to povedia, tu volá, čo bude. Volá, asi boss, keď idem s týmto. Ježiš, ďalší ten veľký Marius, to čo? Wow. Ty takto skáčeš, tu po mne, ty tu takto skákať. Ja ti ukázať, ja byť pán. Ty byť sračka. Ježiš more, ty z hody tam malý vlk. Ježiš, ty sú také sračky. Porovnať. 27 bereme. Ale ako to mám rýchlo nízku. A berem. Berem dom. Tak tento čo mal obor? Zlato F. Juchu nová úroveň 3. Dáme si nechce také brúsičstvy na zástrojstve víc kvalitnejšie úlomky. Dáme si tak, nechce také vyrovnané, tak to poviem. Ne, že jedno budem mať až túto na mistrovskom, druhé nebudem mať nič, nechce také. Alebo dám alchýmiu. No tá sa v živote hodí. Neviete ani ako, kde, ako, čo. Mistrovský... Kouzla a vylepším si tento blesk. Výpust dálku. Ako mám lepší. Zvát zubr. Lotrom život. Lotry. Jaký veľký. Môže byť akože dobrý. No, je síce pomalý, ale dá sa. Tak. Môžeme ísť ďalej. A že keď budem mať tú alchýmiu väčšiu, no tak viacej prísad nájdem. A tak, alchýmiu budem vedieť lektvary si vyrábať a tak. Tak. I tu ich je jak hadov. Už vidím. Bože, to sú zase jakí bossy. No ne, že bossy. Asi. Ja si radšej rozmením zbraň, lebo toto je úplne pomalé. Tak. Sice toto je aj rýchlejšie sa s tým bije a nevadí, keď to pomenšie uberá, ale
rýchlejší ho dám aspoň než s tým mečom sa tu ohánať. No poďka, hej, kde si ty? A tu si. Z toho to rýchlo zezadu, bum. Bum. Čo oni aj bomby hádžu? Si. A hlavne, že hen toho, čo som pozeral, ten tu ani nebol v takejto jaskyne. Možno, že on asi mal iné misie. Tak, bum, zezadu. Tak, poď, jo, je to tam. Však ja tu už zabíjam všetkých a on tu ledva zabije jedného. To čo je za bojovníka? To ratiraj sám som mohol ísť. Len mi to zavadzá. Aha, 34 zlata. No, porovnať 7, no to berem. Kružkované. Porovnať 14, to berem. Sice ja mám dvoje. Porovnám, ktoré budú lepšie. 14 títo. Tak to vyhodíme. Potrebné predmety. Ešte toto zničíme, možno, že tu veľké zlato bude. Aha, 8. V jednej bedinke koľko? No, čo to je? Váza, alebo tak, taká väčšia váza. Lepšie povedané, väčšia váza. Kamarát, čo robíš? Tak. Dáme pre istotu uložiť. Nikdy neviete, čo sa stane. Tak. Si to radšej rozložíme, lebo toto vypadá byť, že to je ich tu dosť. Tak. Boha jeho, ja ty takú ondím. Jo, málo života. Hoď si. Tak, boje. No, dobre, ide. Uložiť. Čo si tu opekáte? Špekačky. Tak to je pri ohníku. No tento čo má pri sebe. Zabereme to. Tu sú dvaja. Čo? Hendy dvaja veľký bossy. To je nič. Bača. Ideš, kamarád, ideš. Ale aj tak tie zvuky, vieš to, neviem, to asi nebude počuť, lebo to som mal s tým problémy, aj tak keď som to, aby mi to nahrávalo aj ten zvuk, tak neišlo to, vôbec som to skúšal, aj tak bolo, kedy tu hrá hudba, autorské práva, tak potom ešte naby vo videu nebolo počuť, to by bolo hrozné. Otevřít dvere. No, už tam určite budeme dať. My ideme tady to, takto a tuto to bude. Prejsť. Ježiš, to zase tu bude. Páne Bože. Hele, ten to bol taký silnejší, lebo... Wow, boom. Jak ho dám.
Ozaj, cujkoňo, to čo je? Pane kamarát. Ideš, kamarád, ideš. Je tam. Fko, Fko. Tak. Medzerník. Tak. Je to tam. Jo, zase nová úroveň. Jak to rýchlo ide, husná štvorka. Zvýšiť úroveň. Dáme si zaklín. A nech. Kovárenstvo, odhalování tajú takto. Dám si zase blesk a ešte jeden bod navyše. Alebo blesku sa zíde určite, obratnosť ešte. Nás je to tá, aby ma nevideli. Pozriem takto, že koľko natáčam. 4 hodiny, lebo to som mal zapadnú hru. Tak. No ja neviem, ja by som ešte išiel trocha. 28, no tieto sú určite lepšie, čo mám. Zbroj. Staré vyhodíme. Už má 111 kvalitu. Na začiatok je to dobrý. Pokusil nás zabiť, áno. Dobre, pojďme. Tak, potekáme. Pekne. Čo zas? Poviem zas. Určite tu hádam, ten bude boss. No, ne, že boss, ten obor. A nie. Jaká náhoda. Tu volačo by. Neviem, či tu volačo. Aha. Zíde sa všetko. Ideme vedľa. Možno, že tam nič nebude, neviem. Dve. Boha, ježiš. Čo? Dobre, že som si to uložil. Vidíte? Tak to nevidíte, že možno, že vás to aj zabije, nezabije. Bola, kedy sa mi to... No, ne, že ne. Bola, kedy sa mi tomu to podarilo. Bola, kedy nie. A toto... Ja sem teda to skúsiť. Hneď si to aj uložím, aby som behať nemusel. Skúsim to vypáčiť, alebo čo? Zaklít. Ježe, to čo? Zbýva easy čas. Čo teraz? Bože. A to čo za mnou hovorí? To nechápem. Pane Bože. To asi na tej mojej alebo na tej míny asi klikať, aby som to... Ježiš, to je ozaj. Skúsim dať, že samo, alebo čo to bolo, neviem, tá hladina. Samo pokus. Fú, to umrzla ho. Dám R-ko, dobijeme život. F5. Tak. Bunker, porovnáme. 11. Volatnosť. Poškodenie 6, odolnosť proti blesku. No, to je tak. Odolnosť. Neberem. Alebo zeberem. Zbroj. Tak to dám si tento nový. Tento starý vyhodím. Nechcem si moc zaplniť inventár, lebo doviť, či sa dá aj zväčšiť. Asi určite. Môžeme ešte vedľa. Uložíme. Tak. Tuto bola tá truhla. Tak, všetko zoberieme. A ty čo tu zavadzáš? Tak. Ale to je tak, ne, že na blb spravené. Ide sa mnou, že mi pomáhať. Ja zabijem okolo na 5 no, dajme, že na 3. A on ho zabíja pol hodinu. Ja na 3 rány a on na 10. To je ozaj také.
Raz, dva, tri, štyri by tam bolo. No, čo trocha mu zebral to, možno že aj ja. No pozorme si na tohto. Však, aha, čo, koľko mu zebral ja? Raz, dva, tri, štyri. To je taká lama. Je Godfreyman. Godfreyman lama. No nevadí, ideme dál. A hlavná, že neví sa byda odbehne ma. Hej, to je taký gáďo. Ja reaktíru vložím, lebo toto vypadá, že tu voľaký zas boss bude asi hen tam hore. Na tej veži, alebo čo to tam je. Bossman. Bože, čo som si ja. Tak dobre. Aha, voľaké vaky. Omrzlé, že... A ja nesem. Ja len meče. Tak, ideme. Tak to otočíme sa a zadriftujeme a BUM hore. Fakt toto určite musí byť dlhá hra, lebo ja čo som pozeral, on mal okolo 50 epizód, možno že to nám aj do popisku videa jeho channel YouTube. No, že asi, možno určite, až na to nezabudnem, keď tak mi to napíšte do komentov. Ježišmaríška, čo je jaký boss. Keď hentých ledva zabijem a tohoto jak zabijem, a ešte dva ja hádam. Nehovorím, lebo som videl na minimapke. Tiež není veľký ťažký. Bum. Len keď ma on mat nedoví, koľko mi zebere. Pekný boj. Ďakujem, poklona. Zlato. A to by bolo na blb, že on by šajal se mnou, a nakoniec by ma zabil a zobral mi všetky veci. Tak by som sa nasral a tohoto by ho hneď ho prepichol. Dotknul si kamen, áno. Čo spadne? Kodex osudu. A čo keď som získal? Že kvôli ten kamen. No presne. Je to nebezpečné. Madám. Dosť je to. Keď henteho som zabil toho, čo tu bolo pred chvíľku, tí dvaja. Žienka nám pomohla. No, boľa, ty tu nestoja, poď. Ježiš, ty to sú. Koľko ich tu je? Tento má tu už sere. Bum, tam si. Ani prečo nepoužívam blesk? Bum. A dobre je tento, keď som si zlepšil ten blesk, lepší sa mi aj zabíja. Spadol dole, ha. Tam už pobereme veci. Porovnať. My máme lepšie. Také šity, poradne kladivo. 28. A kladivany moc rád nemám. Meč to je také bum a kladivo to zase pomaly. Hore, čau, žienka. Tak toto budem preklikovať, lebo to by sme tu fakt dlho boli, lebo by som mal končiť. Tak vyjdem z tejto jaskyny a už to ukončím. Takto. Vyjdem a fakt ukončím.
No, mám ale novú úlohu, ale to si nechám až k ďalšej epizóde. A zabijem tu ešte týchto dvoch bossov. Wow, ježiš, to je moc veľký nával. Ako vieme, tento tu skáče a ten... Ježiš, ty grázel. Aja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 j. Ratatatata. Ty ma tu budeš šľahať. Len aby som to ja nešľahol. Ty to zas nezauzajú. Bam. Barabum bum. Jo, je to tam, chcel mi dať poslednú ranu, ale som ho spacifikoval. Menší protiet, zevreme všetko. Čo sa bude dať, uložíme. Ja veľkedy aj na ten blesk zabudnem ho použiť, až potom ma to napadá. A však som mohol použiť blesk. Nič není, asi tady to. Nie, opačne. Ja odtiaľ sme asi prišli, alebo... Aj ideme. Lalalala, svet je veselý, hlavne když nemám dika prdeli, hej! Sorry, že som taký kooperant, ale bolo to smúsové. Deka, tento ma nevidí. Sorry, akurát to ma len tak napadlo. Napíšte do komentov, že som kopirant. No a tu by som to už ukončil, máme novú aj tak úlohu, to už si nechám na druhý diel. Lovení lovci, no toto máme lovení lovci. Alebo starý... No nechám si toto. Tak ja by som to ukončil. Čau.